tým hľadaním tých voličov medzi tými nesystémovými voličmi alebo dokonca vyslovenou spodinou. Hovorí Milan Kňažko, my sme takí chudobní, že už nie je ani kde zaparkovať. Pani Šimkovičová, to je jedno. V tejto vláde je skutočne jedno, kto tam je. No a ona, no tak dobre, no. A čím je ten človek nekompetentnejší, tým je pre neho prínosnejší. To si musíme uvedomiť. Pretože potom môže všetkých riadiť.